Dámy a páni, dovolte mi privítať na našej tlačovej konferencii, kde by sme radi oznámili, že dnešným dňom podávame trestné oznámenie zatiaľ na neznámeho páchateľa pre podozrenie zo spáchania trestného činu falšovania a pozmeňovania verejnej listiny. Boli ste v parlamente prítomní minulý týždeň, kedy sa podpredseda Národnej rady pán Hrnčiar po skončení rokovania prezentoval akýmsi písomným poverením od predsedu parlamentu pána Danka, že môže vykonávať jeho právomoci. Hneď následne, keď to zverejnil, stiahol zverejnenie tohto dokumentu a podľa predbežných vyjadrení minimálne dvoch znalcov z oblasti písomníctva, teda grafológie, ide o podpis inej osoby. Táto verejná listina, písomné poverenie vykonávať právomoci predsedu Národnej rady, je veľmi významnou listinou, pretože predseda parlamentu ňou prenáša svoje ústavné kompetencie, veľmi významné ústavné kompetencie na iného funkcionára Národnej rady. To znamená, že v takom prípade je úplne evidentné, že ide o verejnú listinu, tak ako ju definuje trestný zákon. A následne chceme, aby orgány činné v trestnom konaní jednak teda preverili znaleckým skúmaním, či išlo naozaj o originál alebo sfalšovaný podpis, ale následne, aby aj preverili, kto sa na tomto trestnom čine podielal formou účastníctva na trestnom čine. Účastníctvo znamená buď objednávku, organizovanie, návod alebo pomoc k trestnému činu. Pevne verím, že orgány činné v trestnom konaní, ktoré sú samozrejme dnes pod dozorom a kuratelou Smeru, nebudú postupovať spôsobom, ako to urobili v kauze zmluvy Flašík Blaško, kde im stačilo vyjadrenie dotknutých osob, že to nie sú ich podpisy a trestné stíhanie v princípe bolo zastavené. Čo bol naozaj škandál. Tú vec takto zastavil špeciálny prokurátor Kováčik. Dnes nie je problém pri existencii množstva originálov podpisov pána predsedu Danka pri vyžiadaní originálu z Národnej rady urobiť definitívny záver, či jeho podpis je pravý alebo nepravý. A v tomto by som pán kolega Danko, pán predseda parlamentu Danko je právnik a na jeho mieste by som trošku bol opatrný sa k tomu podpisu nejako zvlášť priznávať, pokiaľ naozaj nie je pravý, lebo tam potom prichádza do úvahy práve to možné účastníctvo alebo preukázanie účastníctva na spáchanom trestnom čine. Keďže táto listina veľmi významné kompetencie prenáša na podpredsedu Národnej rady, ktoré sú exkluzívne pre predsedu parlamentu, tak si myslíme, že je naplnený aj kvalifikačný znak spôsobený obzvlášť závažným následkom, kde trestná sadzba je 4 až 10 rokov. V princípe ide pomerne podľa mňa vážnu vec. Ak sa v parlamente budú falšovať podpisy predsedu parlamentu, mali sme v minulosti predsedu parlamentu, ktorý falšoval a pozmeňoval text zákona. Ako môžu mať ľudia dôveru k Národnej rade a k parlamentu, keď vidia, že sa tu dejú pomerne pravidelne rôzne druhy podvodov? Podvody pri podpisovaní na prezenčkách, podvody pri podpisovaní predsedu Národnej rady, podvody pri autorizovaní schváleného textu zákona. Čiže problém podľa mňa dôveryhodnosti parlamentu nie je úplne v tom, či niekto má alebo nemá v rokovacej sále, keď má nejakú hypoglykémiu, horálku. Podľa mňa hlavný problém je v tom, či máme tu vážne podozrenia, že sa pravidelne manipuluje, podvádza a falšuje. Takýmto spôsobom ľudia dôveryhodnosť parlament nebudú mať a ja pevne verím, že to tento podnet orgány činné v trestnom konaní vyšetria. Ja budem dávať trestné oznámenie na generálnu prokuratúru priamo. Ešte raz, nie je to nejako zvlášť skutkovo zložitá vec. Ak si orgány prípravného konania vyžiadajú z parlamentu originál listiny a porovnajú ich s inými originálmi podpisov pána Danka, tak znalecký posudok veľmi ľahko a jednoznačne zistí, či ide o podpis tej istej alebo inej osoby. A ja pevne verím, že Národná rada bude súčinná s orgánmi činnými v trestnom konaní, že vydá listinné dôkazy, že ich zatiaľ neskartovala, pretože v opačnom prípade si myslím, že to ešte vážnejším spôsobom ohrozí dôveryhodnosť nielen parlamentu, ale aj jeho predsedu, pána Danka. Dobrý deň. Ak je ten podpis falšovaný na poverení predsedu Národnej rady,
tak si myslím, že pán Danko by mal okamžite vyvodiť zodpovednosť, pretože falšovanie podpisov na najvyšších miestach v Národnej rade nie je dobrou správou pre túto krajinu. A rozhodne nie je správne tento postup kryť, a preto vyzývame pána Danka, aby jednak poskytol originál tejto listiny a vyjadril sa k tomu, či ten podpis je jeho alebo nie je jeho. A v tomto kontexte je úplne nepodstatné, či pán Danko dal ústne poverenie pánovi Hrnčiarovi alebo ho nedal na vedenie schôdze. Ako odvetu pán Hrnčiar vytiahol staré prezenčky na svojej facebookovej stránke a k tomu len toľko, že sa správa ako malý chlapec, niečo v parlamente po babre a potom sa snaží zvalovať vinu na druhých. A teda ja mu za nás všetkých odkazujem, že na rozdiel od poslancov Slovenskej národnej strany v minulosti nikto z našich poslancov svoje podpisy na prezenčkách nikdy nefalšoval. A je smutné, že namiesto toho, aby sa pán Danko venoval problémom, ktoré skutočne trápia našu krajinu, či už sú to sociálne problémy alebo problémy v školstve, ako podpredsednička školského výboru vidím jednak zlá situácia učiteľov, upadajúca úroveň našich žiakov. Namiesto toho, aby sme riešili tieto problémy, tak pán Danko sa venuje horálkam, hračkárskym bankovkám, prípadne dvojbodke v logu RTVS. Najnovšie sa venuje, ako obmedziť slobodu prejavu v Národnej rade, pretože, ako ohlasil, pripravuje rozsiahlu zmenu rokovacieho poriadku. Ešte raz vyzývame pána Danka, aby nekryl tento trestný čin a poskytol originál poverenia predsedu Národnej rady. Ďakujem. Tak ako Daniel Lipšic spomenul, Andrej Danko by mal radšej mlčať, lebo potom, ako priletel z lietadla, alebo z Bruselu lietadlom, tak na otázku novinára sa vyjadril, že áno, on podpísal poverenie, ale potom už na bližšiu otázku, teda, že či môže potvrdiť ten podpis, tak odpovedal asi v takom duchu, že on nie je grafolog. Tu na vlastne, keď sa vyšetri naozaj, že kto sfalšoval ten podpis, lebo on sfalšovaný evidentne je, tak v podstate nás čakajú pre pána Danka bohužiaľ iba dve zlé možnosti. Jedna, že kryl Andreja Hrnčiara, ktorý si sfalšoval tento podpis, a druhá, že Andrej Danko objednal na svojom sekretariáte podpíšte ma a takisto kryje týchto ľudí na svojom sekretariáte. Takže naozaj na mieste Andreja Danka ako právnika, ako človeka, ktorý nám na billboardu hlásal hrdo, odborne a slušne. Ako človeka, ktorý má v každej druhej vete morálku, vlastenectvo a nemali by sme Slovensku predsa robiť hanbu, tak takéhoto človeka by som naozaj z tohto miesta veľmi závažne vyzval, aby vyvodil voči sebe zodpovednosť. A hlavne, aby teda nekryl trestný čin. To, čo povedala Veronika Remišová, ten detinský krok Andreja Hrnčiara, keď vyťahoval prezenčky, u ktorým aj ja celkom rád by som mal prístup ako radový poslanec, ale teda ako podpredseda si ho má lepší, tak skúsme si urobiť iba taký malý test. Dobre, čiže dáme si... Ukázal dva moje akože rozličné podpisy. Tu som sa tými dvomi rozličnými podpismi trikrát podpísal za sebou. Toto Andrej Danko pri svojom akože právom podpise na poverení pre Andreja Hrnčiara nedokáže. Jednoducho nedokáže sa podpísať tými hakybakami, ktoré si niekto vymyslel. Ja sa dokážem podpísať dvakrát rozličnými podpismi a využívam jeden alebo druhý podľa toho, koľko času mám k dispozícii. Ešte možno len jedna poznámka. Stal sa okrídleným taký výrok, a myslím to v dobrom, pána predsedu Danka, že on keď číta, nikdy nepoužíva papier. Ja len verím, že keď píše, tak používa vlastné pero.